Našim ďalším hostom je evanjelická farárka pani Emília Talábová. Pani farárka, srdečne vás vítam v našom štúdiu. Ďakujem pekne. Chcem sa vás spýtať taktiež k Veľkej noci. Čo pre vás znamená Veľká noc? Tak Veľká noc je jeden z najväčších kresťanských sviatkov a ja tam vždy začujem noc, viete. Počas roka máme dve takéto významné noci. Tá prvá noc je z 24. na 25. decembra, kedy vlastne si pripomíname príchod Božieho Syna, nášho Spasiteľa na tento svet. A tá druhá Veľká noc nám pripomína ďalšiu významnú udalosť, skriesenie Pána Ježiša Krista. On povedal, pretože ja žijem, aj vy budete žiť. Takže pre mňa je to ohromná nádej, radosť. Jednoducho vidím v tom, že viera dáva človeku veľmi veľa nielen pre túto časnosť, ale aj potom pre večnosť. Čo pre veriacich znamená Veľká noc a prečo je pre nich taká dôležitá? Tak pre veriacich ľudí je dôležitá z toho istého dôvodu, z ktorého aj pre nás je to vlastne Kristovo dielo vykúpenia, záchrany, našej spásy. Bez Pána Ježiša Krista, tak hovorí Písmo Sväté, by sme zahynuli vo svojich hriechoch, lebo odmena za hriech je smrť. Takže vzkriesenie Krista, jeho utrpenie, smrť, veľký dar, jednoducho povedané. Čo je pre Veľkú noc také typické podľa vás? Pre Veľkú noc v kresťanskom zmysle slova, alebo skôr v tom svetskom, lebo to tak sú všeobecne. Tak v kresťanskom zmysle slova je to oslava toho, čo Pán Ježiš Kristus pre nás urobil. A povedala by som, že je veľmi dôležité, keď človek nielen spomína na tie udalosti, ktoré sa udiali, ale keď ich aj tak nejako osobne prežíva. Keď nielen žena nespomína, že aha, tak toto sa stalo kedysi Ježišovi Kristovi, ale uvedomí si, že toto urobil Pán Ježiš Kristus pre mňa. To je ten kresťanský pohľad na Veľkú noc a ten svetský, to je, je to asi o tých zajačíkoch, sliepočkách, kuriatkách. Je to asi o tých šíbačkách, o hojnosti jedla, že zákuskov a tak ďalej. Každý si tam asi nájde to svoje. Ono, ja som neni proti tým, viete, že proti tým hodovaniam. Veď Češi to nazývajú, že Boží hod veľkonočný a to je veľmi pekné. Viete, tí ľudia kedysi boli chudobní a oni nemohli nejako veľmi hodovať. A práve na také významné sviatky, ako je narodenie Krista Pána, alebo teda aj jeho vzkriesenie, oni si ušetrili, aby to bolo o tom hode. Duchovne sa nasýtili v chrámoch a potom doma. A doma si tiež mohli dopriať to, čo si behom bežného roka dopriali málo kedy. Ako budete slaviť tohto ročnú Veľkú noc bez veriacich a v prázdnom kostole? Tak ja musím povedať, že tuto nie som dôležitá až tak ja, ale dôležité je to, že aj tí naši veriaci vďaka vám budú môcť slovo Božie a prenos služieb Božích v televízii mať, že vďaka vývaru, čo skutočne si veľmi vážim. No a moja Veľká noc asi bude to podobne ako aj inokedy. Ja každé ráno začínam čítaním Božieho slova, viete, že rozjímaním, modlitbou. A potom to možno bude, že si pozriem prenos služieb Božích a vypočujem si nejakého kolegu, ktorý bude kázať či už v rádiu alebo v televízii. A je dosť možné, ja veľmi rada chodím do nášho kostola si len tak posedieť, alebo vním také širšie lavice, že tam sa veľmi dobre káči, viete, že... A tak zároveň tak poloklačím a polosedím a modlievam sa. A myslím, že na ten Veľký piatok, v tom čase, keď budeme hovoriť o tom Kristovom umieraní na kríži, že budem v tom kostole kráčať a že mu budem ďakovať za tú jeho obeť a modliť sa za seba, za náš zbor, za naše Slovensko a za celý svet. A nejaký váš osobný odkaz pre veriacich?
ja im všetkým prajem krásnu, Pánom Bohom požehnanú Veľkú noc a ako som už povedala, aby to bolo nie len, že spomíname na nejaké udalosti, ktoré sa kedysi udiali, ale aby to bolo o tom našom osobnom prežívaní. Toto všetko podstúpil, urobil Kristus Pán pre mňa, aby som ja mohla večne žiť. Prajem vám všetkým krásne, požehnané veľkonočné sviatky. Pani farárka, ďakujeme za povzbudivé slova, za váš rozhovor a za váš čas. A ja vám ďakujem za to, že som tu mohla byť. Všetko dobré prajem. Ďakujem.